26. mája sa uskutočnila posezónna tlačová beseda s generálnym manažérom mestského futbalového klubu Skalica Jozefom Rosom. Skončila sezóna, mali sme predstavu, že ten výsledok bude lepší. Končí nám zmluva s pánom trénerom Horným, ktorého misiu považujem za prospech klubu, ale aj vzhľadom tomu, že teda máme nejaké ambície a chceme teda trošku začať podľa nejakých novších metód a som povedal aj s novými hráčmi, tak chceme vykonať takisto aj zmeny aj v realizačnom týme, aj v kádri mužstva. V ďalšej časti sa generálny manažer venoval aktuálnym úpravám štadióna, o čom sme vás informovali v predchádzajúcom vydaní Skalického magazínu v rozhovore s riaditeľom správy mestského majetku Skalica Ľudovítom Bráneckým. Náš klub sa nesústredí len na to, aby sme teda hrali, alebo teda naše Ačko, aby sme hrali o najvyššie priečky, či už druhej najvyššej, alebo v prvej najvyššej účastník, áno, ale máme záujem o to, aby sme hrali s vlastnými odchovancami, aj keď vieme, že je to trošku problematické, keď momentálne naše mládežnícke mužstva hrajú len v druhých ligách, ale chceme spraviť všetko preto, aby sa akože tie naše družstva posunuli do tých najvyšších súťaží Slovenska, aj keď sme si vedomi toho, že v blízkosti tohto regiónu alebo v tomto regióne pôsobí silná akadémie Senice, áno, a takisto je tady alebo je v blízkosti Spartak Myjava, ktorý takisto pracuje veľmi intenzívne na tom, aby sa dostal vlastne na tie najvyššie priečky v týchto mládežnických súťažiach. Jozef Rosa sa dotkol aj medializovanej informácie redaktora RTVS, ktorý v priamom prenose posledného zápasu medzi Trenčínom a Skalicou povedal, že skalickí hráči nemajú vyplatené mzdy. Ja ako predstaviteľ klubu absolútne s tým nesúhlasím a ja si myslím, že aj keď si pozriete na profútbale, áno, aj vyjadrenie pána Dobrodku, alebo teda hráča Dobrodku Martina, má uradené vlastne všetky pohľadávky. Neviem, prečo ľudia, ktorí možno ani nepoznajú tento, ako to funguje v týchto bežných kluboch, prečo takto chcú negovať prácu nás funkcionárov. Krátko zaznela aj predstava klubu o nasledujúcom ročníku v druhej lige. Keďže hrali sme Fortuna ligu a vieme, ako chutí najvyššia súťaž Slovenska, spravíme všetko preto, aby sme sa do nej vrátili. Sme si vedomi aj toho, že keď konferencia schválí model reorganizácie, že tá súťaž bude mať trošku iný náboj, ale tak či tak možno aj tým, alebo chceme nadviazať to, že to, čo tu odvedol pán Horný, tak chceme vlastne trošku postúpiť na vyšší level. Preto vlastne prebehnú aj zmeny aj v realizačnom týme, ale zmeny takisto aj v hráckom kádri. Viete, že sme mali veľa hráčov na hosťovanie, áno, ktorým vlastne končí 36. alebo 31.5. A mali sme tu hráča z Nigérie, ktorý nás nepresvedčil. O ostatných chlapcov sa to nedá povedať, ale chyba je možno takže, že začali sme možno neskoro pracovať na tom, aby sa tí chlapci dali dokopy a potom už chýbala tá súhra. Trošku šťastia, skrátka je to šport. Verujeme to tak, že je to šport, mrzí nás to, ale pravime všetko preto, aby sme sa o rok akože vrátili do Fortuna ligy a verím, že nám to ide. Novinárov najviac zaujímalo meno nového trénera. Teraz prebiehajú intenzívne rokovania a behom dvoch týždňov na základe toho, že ktorý tréner to bude, tak vlastne budú potom aj vykonané zmeny v tom kádri mužstva alebo hráčov.